Tak, babi, ako som sľúbila, som tu opäť ďalšia rozbaľovačku adventného kalendára a tentokrát je to Notino adventný kalendár, ale tento je korejský. Odpadla som, keď som zistila, že majú niečo takéto. Doteraz som adventný kalendár Notino nemala, pretože oni každoročne mali iba jeden nabitý takouto luxusnou kozmetikou a bol aj dosť drahý. Ale tohto roku, keď som písala článok na blog, na ktorý sa určite bežte mrknúť, je tam článok s výberom všetkých adventných kalendárov, ktoré sú dostupné, tak som skočila na Notino a pozrela som sa, aké majú adventné kalendáre, aby som tam doplnila a zistila som, že tohto roku majú až 4 adventné kalendáre Notino. Jeden bol 12-dňový parfémový, druhý je opäť taký ten drahší s luxusnou kozmetikou, tretí je taký lacnejší, s takou viac drogerkou kozmetikou, ale sú tam aj nejaké také luxusnejšie značky. A štvrtý bol tento a tento je plný korejskej kozmetiky. Keď som to videla, povedala som si, že tu máte moje peniaze, prosím si jeden. Pretože tohto roku sa mi nepodarilo získať jeden korejský adventný kalendár, ktorý som tu ukazovala už pár rokov, a to je ten Min. A bola som z toho dosť smutná. Ani jestaj adventný kalendár sa mi nepodarilo kúpiť, pretože to je boj. Mala som iba Style One a povedala som si, že chcem ešte nejaký korejský adventný kalendár. A proste Notino vyslyšali moje túžby, takže som sa hodila trošičku do takej na takú azijskú tému a poďme si ho rozbaliť. Bol drahší, stál okolo 180 eur, ale mali tam kupón na 15% zľavu, ktorý som využila, takže ma vyšiel lacnejšie, takže číhajte na nejakú zľavu a využite to. Musím pochváliť design, pozrite sa, je to úplne že nádherné. A toto je taká tu akoby klasická škatuľa, keď sa pozriete, má to normálne že veko. Je to hrozne ťažké ináč. Toto je že veko. Takže vy potom túto škatuľu, keď ju vyprázdnite, viete používať normálne ako klasickú škatuľu s vekom. Čo je super, pretože iné adventné kalendáre, ako napríklad tento, čo som ukazovala minule od Yves Rocher, bežte sa určite na rozbaľovačku, keď vyprázdnite, tak to sú takéto dvierka, neviete to použiť ako krabicu, ale toto je super, že aj po vyprázdnení je to funkčné a je to naozaj že veľmi pevné. Vo vnútri Elevate the Magic of Christmas with a Beauty Countdown. Čiže máte tu krásny nápis, Notino, a vo vnútri, toto bolo z druhej strany tohto, je popis všetkých produktov, zloženie, alebo vlastne popis, čo to je. Ja som sa to ale nepozerala, nečítala som to, pretože nechcem spoiler. A vo vnútri bol ináč aj takýto zľavový kupón s 15% zľavou na všetky korejské značky, ktoré sú v tomto adventnom kalendári. Čiže nielenže dostanete ešte veľkú nálož korejských produktov, ešte tam máte aj kupón, aby ste si mohli kúpiť na Notine tieto značky. A tento kupón platí do mája 2025, čiže toto určite využijem, nechám si ho. Čo je super, to som ešte nevidela v žiadnom adventnom kalendári, že by tam bol ešte nejaký kupón na ďalšie nákupy. A vo vnútri to vyzerá, ach bože, takto. Je to nádherné a poviete si, že je tu iba 13 produktov, ale nie ešte pod tým, toto som si pozrela, pretože tiež som bola šokovaná, keď mi to došlo, pod tým je ešte ďalší rad okienok, teda krabičiek, takže nebojte sa. Poďme si to rozbaliť. Ja ani neviem, či sú tam samé plné produkty alebo miniatúry, ale je to extrémne ťažké, takže bude tam veľa plných produktov určite. Dobre, asi vás moje keci nezaujímajú, ani mňa to nezaujíma, ale zaujíma to, čo je vo vnútri a vás tiež, takže poďme na okienku číslo 1. A nachádza sa tu značka Frutia Avocado Sika Relief Lip Balm, takže toto je plné balenie, cute Frutia, veľmi dobré, oni majú takéto ovocné veci. Naše to krabičky sú takto celé červené a vo vnútri sú tie produkty ešte zabalené do obalu, aby im tak nelingali, čo sa mi veľmi páči, pretože pri preprave sa to môže niekedy niečo rozbiť, čiže sú ešte tak chránené a toto kľudne môžete na niečo využiť, na keď budete baliť niečo, ja neviem. Druhé okienko je takéto podlhovasté a dosť ťažké. Daeng G. Moeri a je to Key Gold Premium Shampoo, čiže je to šampón. Neviem, či som prešla dobre názov tej značky, viem, že oni majú vlasovku. Takže to je super. Málo kedy vidíte v tých korejských kalendároch aj vlasovku. A to je úplne pre mňa nové, 50 ml. Možno to bude plné balenie, pretože možno majú
Korejci zvyknú mať aj takéto menšie balenie a potom ešte také veľké. Čiže toto bude asi tiež plné balenie. Trojka, tiež takéto ťažšie okienko. To značka Vanilla Co. Dear Hydration Mini Duo Kit. O, čiže toto je takýto kit a je tu Water Barrier Balm a Skin Softening Toner, čiže toner a krém. Sú to asi miniatúry, ale je to v podstate set, čiže v tomto prípade, keď sú vo vnútri dve alebo tri miniatúry, odpustím to. Štvrté okienko, teda štvrtá krabička. Opäť máme značku Daeng G. Moeri Key Code Premium Treatment. Takže toto je treatment, máme tu šampón a toto je niečo ako maska na vlasy treatment. Piate okienko. Skin 1004 Madagascar Centella Probiotica Enrich Cream. Toto je 15ml miniatúra. Značku určite poznáte, je to veľmi známa značka, aj tento ich rad Madagascar Centella je ten základný. Teda nie, toto je Probiotica, to je ten probiorad. Čiže je tu miniatúrka. Šiesta krabička. Máme tu Beauty of Joseon Glow Serum Propolis plus Niacinamide. A toto je 30ml plné balenie, super. Sedmička, Etude Dear Darling Water Tint. A toto isté som mala aj v adventnom kalendári odstylovaný. Neviem, či ten istý odtieň, toto je 02. Musím pozrieť, aká farba bola tam. Čiže pokiaľ ste mali stylovanú, to ste mali aj tam. Pokiaľ sa to nepodarilo kúpiť a chceli by ste tento tint vyskúšať, tak máte ho v tomto Notinu adventnom kalendári. Osmička, značka Mary and May Believe in Truth Vegan Peptide Bakuchiol Sun Stick. Takže je to v podstate SPF-ko o značky Mary and May. Deviatá krabička je obrovská, ale veľmi ľahká. Skin Relief Preserve Skin Barrier, značka Frudia, takže pleťová maska o značky Frudia. Desiatka. Skin 1004 Madagascar Centella Hyalusica Water Fit Sun Serum SPF 50, čiže miniatúra SPF-ka, toto má 15ml, čiže skvelé na vyskúšanie alebo napríklad do kabelky, keď cestujete a chcete iba niečo malé, aj takéto miniatúry sú na to super, že vhodné. Jedenásta krabička. Opäť tu máme značku Daeng G. Moeri a je to Vitalizing Shampoo 50ml, pardon. Čiže opäť ďalšia vlasovka. Dvanástka. Toto je značka Celimax Dual Barrier Skin Wearable Cream for Sensitive and Dry Skin. Čiže toto je krém pre citlivú a suchú pleť. Neviem, či to sadne mne. Asi to posunie niekde ďalej, pretože ja mám masnú pleť. A toto je 50ml plné balenie. Sme presne v strede, máme tu okienko číslo 13. A opäť značka Daeng G. Moeri Vitalizing Treatment. Čiže opäť z toho istého radu, ale máme šampón a treatment. Čiže mali sme ten gold rad, šampón a treatment. A teraz je ten asi klasický rad, neviem, šampón a treatment. Takže 13. okienko bolo presne polka a tu je ten druhý rad, alebo druhé poschodie tých krabičiek a je tu až 25 okienok, to je super. Takže poďme na druhú polku. Okienko 14, kde sa skrývaš? Opäť máme miniatúru značky Skin 1004 Madagascar Centella Light Cleansing Oil. Toto poznám, to je 7ml miniatúra, mala som ho, ešte ho mám myslím, že nespotrebovaný. Taktiež veľmi dobrý odličovací olej. Číslo 15, značka Mizone Only One Eye Cream for Face. Takže máme tu krém na oči, 30ml plné balenie, značka Mizone, super. Pozrám teraz na Notine a píše sa tu, že má 25 produktov, to sme si už povedali a reálna hodnota tohto adventného kalendára, čiže všetkých produktov vo vnútri je 360 €, čiže ušetríte viac ako 50% kúpov tohto adventného kalendára. OK, poďme na okienko číslo 16. CP1 Aesthetic House Bright Complex Intense Nourishing Shampoo, čiže máme tu na ďalší, to je myslím, že už 5. vlasový produkt, to je super. 17. Značka Unique Propolis Vitamin Eye Cream for eye and face, čiže 30ml plné balenie, čiže máme tu už druhý krém,
na oči, ale tento je vhodný aj na tvár. 18, to je asi najmenšie okienko z tohto poschodia. Som by Me Retinol Intense Reactivating Serum. Toto je super. Možno je dobré, že je to tu miniatúra, pretože obsahuje to retinoly, čiže retinol, retinál a bakučiol. Vyskúšate, či je vám to vhodné pre váš typ pleti, či náhodou nebudete veľmi červené a budete nejak reagovať. A na to bude vyhovať, určite si kúpte plné balenie. Je to naozaj, že skvelé serum od značky Som by Me. 19. Značka Dr. Surical Hyaluronic Moist Sun, čiže tu už máme, myslím, že tretie SPF-ko v poradí od značky Dr. Surical, 50 ml plné balenie, akože wow. Ideme na okienko číslo 20. To je Romance, ja zbožňujem Romance značku, ja som normálne, že uchylák na túto značku. A je to Glasting Water Gloss 00 Meteor Track, nejaký lip gloss od značky Romance. Neviem prečo, ale je tú značku zbožňujem. Oni majú tak úžasné produkty na pery, aj teraz mám ináč Romance na perách. Ak by vás to zaujímalo, tak je to konkrétne Joyful Water Tint od tie 07 Cherry Way. Zvykne sa ma často pýtať, čo mám na perách, čiže teraz vám to hovorím, lebo ja potom, keď to video dokrútim, dostriham ho, ja si naozaj už nepamätám, čo som mala na perách, takže prepáčte, keď niekedy som neodpísala, neviem. 21, veľké a ťažké okienko. Značka Etude Son Jung Two Times Barrier Intense Cream, takže ďalší krém na pery, na ochranu tej kožnej bariéry. 60 ml plné balenie, predpokladám, super. Ako som z toho hotová, že koľko je tu plných produktov, bala som sa, že tu budú tak pol na pol miniatúry, ale naozaj, že je tu pár miniatúr a všetko ostatné sú plné balenia, takže ako klopúk dole, Notino, adventný kalendár tohto ročný, akože odpadávam. 22, hrozne ťažké okienko. A nachádza sa tu značka Yai Jun, tu som ešte neskúšala, videla som, že ju majú na Notine, ale neskúšala som, a je to Rosel Tea Eye Gel Patch. Ideme na 23. Značka Purito Wonder Relief Centella Serum Unscented. Že máme tu sérum, ktoré je neparfumované, s obsahom Centella Asiatiky, 60 ml plné balenie od značky Purito Soul. Okienko 24. Opäť značka Som by Me Beta Pantenol Repair Cream. Čiže máme tu na plné balenie, 50 ml ich nového radu pantenolového. To je myslím, že ten najnovší, ktorý majú. Takže som rada, že to konečne vyskúšam. Máme tu poslednú krabičku, číslo 25. Som zvedala, že sa tam bude nachádzať. Máme tu značku Cosarex Advanced Nail 96 Mucin Power Essence. Plné balenie 100 ml. Takže nesklamali, posledné okienko, taktiež bombastické. Cosarex, perfektná značka. Takže ja keď sa teraz pozriem vedľa seba na všetky produkty, ktoré boli v tomto adventnom kalendári. Zdá sa mi, že tu máme všetko. Máme tu na čistiaci produkt, čistiaci olej. Nemáme tu čistiaci gel, to je trošku škoda, ale dobre, máme tu čistiaci olej. Máme tu na tonikum v rámci tohto setu od Banila Co. Máme tu na esenciu, máme tu na séra, myslím, že 3 séra sú tu. Pleťovú masku. Je tu asi 4 alebo 5 krémov, 3 SPF-ka, máme tu niečo aj na pery, máme tu aj dekoratívku, čo týka pier, čiže tint a potom nejaký lip gloss. A máme tu 5 produktov na vlasy, čo je veľké prekvapenie, zatiaľ v žiadnom adventnom kalendri som nevidela takom korejskom toľko produktov na vlasy, a to je super. A ešte tie polmesačiky na oči a očné krémy samozrejme. Čiže naozaj tu z každého rožka troška, máme tu na kadejaké rôzne značky, čiže vyskúšate naozaj veľa značiek a hodnotovo ozaj sa to môže pohybať okolo tých 360 eur, ako propagujú Notino, čiže za mňa super. Pokiaľ využijete len polku, čo určite využijete, tak ste už ušetrili. A tie korejské produkty sú väčšinou dosť univerzálne, čiže sadnú naozaj že takmer všetkým typom pleti, pretože aj pokiaľ máte napríklad nejaký produkt, ktorý je s takýmito buď retinolom, alebo kyselinami, alebo niečím takýmto, stále je tak formulovaný, že nepodraží tú pleť. Čiže za mňa veľmi dobre poskladaný adventný kalendár, čo týka diverzity,
a odporúčam ho naozaj, pokiaľ ešte ho majú skladom a nepodarilo sa kúpiť napríklad YesStyle alebo StyleVanu alebo nejaký iný adventný kalendár, chceli ste nejaký korejský, tak si kúpte tento, dojde vám to za pár dní. Nie je najlacnejší, ale zase tie korejské naozaj, že nie sú lacné, stoja o 100 vyššie a pokiaľ chcete tam mať veľké množstvo plných produktov, tak tie už sú v takýchto sumách, ako je aj tento, napríklad StyleVan je drahší, je stále trošku lacnejší a už sa oplatí naozaj, toto je asi jediný, že v úvodzovkách slovenský korejský adventný kalendár, ktorý viete dostať a nemusíte vlastne mať nejakú predobjednávku alebo niečo, čiže ešte ho zatiaľ teraz majú na sklade, keď sa pozerám, na neho teraz majú dokonca ešte aj akciu, že stojí 170 niečo, ale zase pokiaľ toto video zostriham a vydám, tak možno už bude iná cena, čiže určite si dajte do wishlistu, stalkerujte tú stránku, či náhodou nebude to trošku lacnejšie, ako hovorím, bol tam vtedy kupón, že som využila, čiže ja som ho kúpila okolo nejakých 160 eur. Tak to ale zase neváhajte príliš dlho, aby sa nevypredal. Takže toľko asi k tomu. Neviem, čo ešte by ste potrebovali vedieť k tomuto. No ty nie, sa ľahko klasicky objednáte. Budete si to poslať na dopierku kuriérom, alebo do paketa boxu, alebo si to dať poslať na pobočku, ktorú majú v Košici alebo v Bratislave. Takže objednávka je veľmi easy a príde vám to veľmi rýchlo. Niekedy už na ďalší deň to máte doma. Takže to je asi všetko k tomu. Som nadšená z tohto adventného kalendára a dúfam, že to nie je prvý a posledný adventný kalendár korejského typu na Notine a teším sa aj na ďalší rok a dúfam, že ho vyrobia aj ďalší rok, pretože toto je pecka, ma to veľmi potešilo. OK, takže týmto ukončím tento unboxing a mali by byť ešte ďalšie unboxingy. Podarilo sa mi predobjednať ešte dva ďalšie adventné kalendáre korejského typu z zahraničných stránok. A pokiaľ nad nimi taktiež uvažujete, tak už si sa mrknete na môj blog, dávam dole odkaz. Je to adventný kalendár z e-shopu Little Wonderland a druhý je z e-shopu Korean Skincare. Viete si ich predobjednať a odporúčam čím skôr, aby sa nimi predali. Takže tieto dve mám ešte predobjednané a uvidíme, kedy dôjdu a či vôbec. Takže takto. A zatiaľ sa s vami lúčim. Čaute.